Ja stíham všetko. Taktovka. No to je horšie, než ja. Predohrať sa má. Tak a hra Mantika, ktorá si ju vysadila. Ešte majú 3 hodiny. Jak mu valí. Dávaj. Dobre, necháme vás trošku, len tak. Áno. Tak sa zakopať do tých ječasek a už je potom. Počkaj, pozaj. No. No, sa potom nechytíme. Hej, pojebaš. Sa potom nechytíme. Same. A keď skočí, tak je to isté? No to máme publikum s pivom. To je mladý, dobrý tak. Jak ja, nie? To som mohla aj si vyskúšať. Výstavný kus. A ja som moc vysoký. Peťo, jak ti dvíhal skoč? Sovar. Ja, da. Ktorý máme tam zatvorené? Ísť dole na zem? Vidíš, že tako zajaka si vyberá. Peťko. Ísť na zem. To je porno. Aha. Peťo, skoč také. Jeho. Peťo, to je slačík na kameru. To je slačík, ber. No rob, čím sa, kamarát. A dával patku. Co dělat, co se měl dělat? Jak dělal, co dělal, ona dělala, co jsem dělal. Lukino, kukaj. Zabava jak hrom. Peťo, choď mu to ukázať. Lukáš, ticho, ty sovar. Nie. Líži. Aj tebe by sa nelúbil, keď ťa niekto vyrušuje. Ešte, aký si amatér sa mi dá. Jonathan bol... Andrej. Andrej, Víno na papuli amatér. Tak už raz skočil, nie, tak musí ešte si spraviť. Čože to je však treba cez... Čo? No nie. Čiže to není pás. No. Aj ty hneď neskočíš. A keď si opitý, už dupovaný. Á! Maťo, doráš, Dori ti furt vyneškáš. Lukáš, povedz im ty volač. Ďakujem, Maťo. Lukino, chode podržať. Povedz im volačo. Buďte už ticho konečne. Ticho. Nemôže sa vystrediť tak ani. Leasing. a co tu budeme spomínať? A vy ste to nedali na internet. A vy ste to na internet nedali. A ja to tam drvnem. Čo dneska bude už mať v albume? A jaký má jazyk tu vyplazený, ja? No. Nespí. A leasing? Dali, moment. Čo? Ja, si to zároveň ja vyhúb. Čo? Na trému Poď ho vyzdvihnúť. Dobrá, jo, jedno. To je jaká si dlhá predohra toto. Má čas? On to nemá na čas. To nemáš jak bordeli. Keď sa prvýkrát stretneš babu, nejdeš. No to má povedal kto. A čo, že baba ti hneď dá? Tak No, ale sa tak- to rozprávaš, ale... No to by si sa čudoval. Tak aj áno. A tí kozy aj živé nemysláci, oni len jak rýchlo. Jak zajaci. Seba hovno z toho. Hlavná vec, že je výsledek. Tam to nezáleží. Tak. Hop. Lukino, čo to je? Hej, hop. No není príťažný. Ale moje nechočka. To je vrstka. To je vrstka. Ty robíš babke zle. Povedz Lukášovi. Somariny trepej. Čo, kde máš zuby, Lukino? Pohárik. Liehu. No ale ticho. Lukáš,
sa zaletali A už to trénujú. zalatrovalo. Ticho. Čo sa bojíš? Sa bojíš žen takých? Aby nás neubil. Nech vyťahne ten slačík a nech to tak. Iba ten zlatík. Janík, do ťa mal. Máš to stále väčšie? Už mám 2 hodiny, 2,5 hodiny. To je potom skráť na to hlavne. Jako. Poď, Jan, poď. Puśćcie czas. A. Puśćcie czas. A? Aj. No czy jakiś zarobny, synak. Nemôže im ísť aj druhý raz. Nie, to jest prawda. Wszystko To by sa ani ja nemohol. Včera sa voskovala. Aj čaká, koľko že máte noný, ten baran, či čo to je? Tak? Baran. Od januára, od februára. To je slabý honič. Ty slabý. Pomelka mi to ukázal, jak sa to robí. Ste všetko vedeli? Tak sa celky nás naučí. No ma tremu, určite, 100%. Tremu predstavky, viem, však viem toľko divákov má. Premiéra Rianna. Držíme palce. Andrej, keby si odišiel, tak by aj skočil. Sa ťa bojí. Hečaska mu zavatí. Aha. Hečasku mu zatiaľ sa zachopí. Tam skočil, čo? A to len hen tak Radko? No a ako Tak zajac. Čo aspoň 10 minút. Čože máš z toho? Tak ona si má z toho výsledok, nie? Tak ešte sa mu furt uhýba. Že bude skákať 10 razy? No a čože? A koľko že má? Rada Jonisko. Však nejakú inú polohu vyskúšať. 69. Dám tú kozu na chrbát. Si misionár. Budú trojičky. Taký sa díva do nebi. A zakúpil hu? Aha. A sme v prvom rade. Prvé miesta sme chytili. Čo? To by ani neverá, že by som videl porno. Naživo. Utekajte už volať. A malého zoberte. Lukino, poď. Poďte, Mačan, poď. Kľúčku som zabudol.